Zdravím vás ľudia, moje meno je Dano, ja vás vítam pri novom videjku a ako ste si mohli všimnúť, toto video budem natáčať doma. Po dlhšom dome, to je také videjko z domova, keďže momentálne je korona vonku, ten vírus, karanténa, tak som sa rozhodol natočiť toto videjko doma. Plánoval som toto video natočiť niekde inde, v nejakom inom prostredí, ale tak čo sa dá robiť? Ako ste si mohli prečítať z názvu tohto videjka, máte tam napísané 2000 odoberateľov. Presne tak, presne pred týždňom sme dosiahli 2000 odoberateľov. Za to sa vám chcem zo srdca poďakovať, takže veľmi pekne ďakujem. Momentálne je už na kanále niečo vyše cez 2030 odoberateľov, takže za ten týždeň pribudlo na kanáli viac ako 30 ľudí, čo je pre mňa celkom dobré, výborné, takže veľmi pekne vám ďakujem. V tomto videu sa chcem hlavne poďakovať mojim divákom, ktorí ma sledujú, lajkujete, zdieľate videá, komentujete, s rôznymi divákmi si píšem aj na Messenger, Instagrame, takže ďakujem za túto podporu, mám aspoň väčšiu chuť točiť videá, viac ma motivujete a tým pádom točím pre vás viac a lepšie videá. Pred týždňom som vydal videjko z vojenských stíhačiek opustených, čo sme boli v Maďarsku. A to videjko má momentálne cez 1000 pozretí, čo je, myslím si, že dosť super. A predtým sme vydali druhú časť z ruskej mafie, ktorá má cez 600 pozretí, 65 lajkov. Takže za to som tiež veľmi rád. V tomto videjku by som vám chcel dať nejaké poďakovanie za to, že ma ľudia sledujete. Sú to už viac než 3 roky, čo natáčam na YouTube. Moju prvú 1000 na YouTube som dal, presne si pamätám, bolo to 17. alebo 18. novembra, neviem teraz presne, ale asi 18. novembra 2018 som dosiahol moju prvú 1000. Odvtedy ubehli rok aj 4 mesiace, kým som dosiahol ďalšiu 1000 a tá 1000 je 2000, na čo vám ďakujem. Dá sa povedať, že som začal aj s takou novou sériou. Minulý rok moje posledné videjko bolo z mojej novej série Ruská mafia, prvá časť. Čo myslím si, že je tiež celkom dobre, viacej ľudia mi píše, či aj na Instagram, Messenger alebo do komentárov pod tú sériu, že sa vám to páči, že je to niečo nové. Prvá časť má už cez 1000 pozretí, druhá má aktuálne za týždeň 600 pozretí, takže myslím si, že vás to baví. Kľudne, ak máte nejaký nápad na videjko, na nejaké urbex videjko, na niečo typy ľudí alebo na hocičo, mi to kľudne napíšte dole do komentárov. Momentálne máme marec 2020. Do konca roka ešte máme nejaké tie mesiace, celkom dosť, takže do konca mesiaca, takže do konca roka by som možno chcel dať 3000 odoberateľov, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Dúfajme, že korona odíde a potom môžu natáčať videjka aj ostatné. Za tento týždeň, čo bola karanténa, tak som bol aj vonku, držal som sa aj doma, ale bol som natočil aj nejaké urbex videá, takže budúci týždeň budete mať ďalšie zachovalý urbex, prezradím vám, že tu bude opustená reštaurácia opäť. A ste sa pred 2-3 týždňami som vydal videjko z opustenej reštaurácii z Domaše. Budúci týždeň bude opäť urbex z opustenej reštaurácii, takže sa budete mať na čo tešiť. Moje všetky videá dokopy majú niečo viac ako 230 000 zliadnutí, čo je niečo ako druhé najväčšie mesto na Slovensku, Košice, s počtom obyvateľov, takže ja si myslím, že to je dosť pekné číslo na počet zliadnutí, dúfam, že sa to bude stále len zvyšovať, všetko tak pomaličky rastie, aj odoberatelia, aj zliadnutia. Teraz si všimám, že niektoré urbex videjka, čo mali niekedy 150, 200 pozretí, majú aj 300, 400, 500, na čo som len rád, pribúdajú komentáre, lajky, odoberatelia. Tak ak máte nejaké nápady, alebo chceli by ste sa ma niečo spýtať, kľudne do komentárov mi napíšte. Ako som vravel, o týždeň bude opäť urbex videjko, o 2 týždne vôbec neviem, dúfam, že sa tá korona pomaly bude stopnúť, ale tak aspoň som chcel natočiť nejaké takéto videjko, kľudne mi napíšte, či sa vám takýto random vlog páčil, dá som to nazvať random vlogom, lebo ja som už takéto random vlogy aj, dá sa povedať, že prestal točiť, skoro sa viac orientujem na tie urbex videjka, urbex vlogy, nočné urbexy, aj keď urbex vlog už nebol dosť dlho, ale nočný urbex bol z tej opustenej reštaurácie. Takže napíšte mi, či by ste mali aj zaujímavé takéto videjko, alebo pred rokom, pred dvoma som natočil videjka zaujímavosti o nejakých filmoch, alebo niečo, teraz keď je karanténa, tak nejaké také videjko by som mohol natočiť. Takže napíšte mi, či sa vám páčia aj takéto random vlogy, kľudne mi niečo napíšte do komentárov. Z tohto videjka to bude všetko. Ak sa vám páčilo, zanechajte like, sledujte ma, komentujte, zdieľajte. Vidíme sa pri ďalšom videjku o týždeň, možno aj skôr. Čaute.